vonku je horúce, či ako to bolo? No neviem. Ty kokos, jaká teplá. Aby si si neobalil gule. Ja si nejdem. Ja vás obdivujem zatiaľ. Teda. Aj, Tak po 2 minúty. Tak choď. Akože na prsty je zima celkom. Na ktoré? Hore alebo Na všetky, aj tie, no lebo ja si nedám celé prsty pod páže, vieš? Jaj. mal by si končeky sa mi tak nejak poskladať. No však som poskladaný čo ako sa to povie, najúspornejšie. Au, tak ja tam nejdem. Poď už keď Už si. keď si. Hýbaj. No poď, Zaši, poď, ponoríš sa a Nejdem ideš. do ja mám krče. Normálne som bola chvíľku, že mám krče. Kapo, poď. Ale krče nemáš. Počúvaj, ty nie si Mary, aby si mala krče. Keby si bola Mary, aby si bola potom krč Mary. No, tak Malo to 3 sme, ja to minúty. sme ani nezačalo dnes. O moje prsty na nohách, akože celkom solid. A keby si plával, nie je ti teplejšie? No, to je ono, toto je ono. Aké rudáme, tu našu podaj Jaj, nepí, áno, nepí. Vodu. Do Boha. Peťo, ty filmuješ? Hej. Inak ste mimo záberu, tam je timelapse, ale nevadí. Ja mám svoj timelapse. Jaj. Tak po 3 minúty 20. No dobre. Tak dám 5 a idem. 3.20. Ty máš minútu. Ja mám minútu 45. Som za polkou. Na. Láska, I love you. A milujem ťa. Počkaj, ešte poď si zaplávať. Nie. Tak ale, No dobre. Dáno, kam ideš? Poviem vám jedno malé tajomstvo. Dneska som pozeral hydrometeorologický ústav. Koľko má? 1,2. Ježiš, to A máš Nie, keď sám, 5,5. osobák. Radí, že? Dadi. Ty kokos, ale moje prsty na sú solidné. Peťo, 4 minúty. Ale však si nekladová medvedica. No ty koňo. A ty kam sa trepeš? Plačkajová. Inak nie, už je teplo. Už iba nohy má oné. Ale vieš, že Tomáš sa najskôr utieral Pepo, potom my. Tak poď sa ešte vo vode. nemôžem. Ja sa nebudem utierať, pretože no. Miško, povedz mi, keď bude 5. Ešte 25 sekúnd. No, to dám, povedem. Áno, to už budem mať aj ja pomaly, poď, nie? Ty už máš. Nie, ty už máš. Asi 3 minúty. 3 minúty. 3 minúty 8 sekúnd. To je zase stílené. Môžeš ísť, Peťo, von. No tak to bude idem. A Tomáš, ty si bol 3? Áno. 3.20. A v nej nehľadajte ma tu samého. Moja koordinácia. Ty kokos. Rekord. Ja už som na to dlho. Čapi. Peťo je pripravený, má aj ono. Aha, ide skontrolovať. No to tam nejde, ono tam bude tlačenica. Ty kokos samé. No čo, nejdete vyskúšať po telci? Ja takto som spokojná. Ja vám fandím, ale to je všetko. Moje nohy, moje všetko. No, v podstate iba nohy. Dobre, chlapci a dievčatá. Jingle bell, jingle bell. Koľko? Kapiko, Tak má pekný čiaru, tam nemá vodu. Červený a biely. Hej.